Ahojte, vítam vás u svojho dnešného videa a dnes sa pozrieme na testovanie nových produktov z línie Distilleries Avonus, takej tej čistejšej kozmetiky, a pozrieme sa na špirálu, očný tieň a taktiež tento make-up taký v púdri. Presnejšie také podrobnejšie informácie vám napíšem na blog, ale aj na tých krabičkách je v podstate uvedené aj zloženie. Ak chcete, môžem vám odfotiť aj to zloženie na blog, ale celkovo tá Distillery kozmetika by mala byť vegánska, alergiologicky a klinicky testovaná, bez alkoholu, bez nejakej výraznejšej vône a tak ďalej a tak ďalej. To nebudem sa zbytočne tým zdržiavať, všetko vám napíšem na blog. Tá dekoratívna kozmetika Distillery je ako keby ďalšou líniou, pretože tá prvá v podstate Distillery je zameraná na pleť, je to pleťová kozmetika. Ja mám tu denný aj nočný krém. Na tieto krémy ja ešte mám trošička asi na také 2 týždne možno používania ešte svoje krémy a tieto začnem používať potom, takže predpokladám možno o nejaký mesiac a pol alebo 2 mesiace vám dám recenziu aj na tieto produkty, tak len aby ste vedeli, takže na tú dekoratívnu kozmetiku sa môžete podrobnejšie pozrieť na blog. No a a poďme sa pozrieť, ako obstali u mňa tieto produkty vlastne počas toho prvého vyskúšania. Takže ja už mám urobené obočie, dala som si aj trošku korektoru pod oči. A prvý produkt, ktorý použijem, je tento make-up. Ja ho mám vo tieni 115, je takej vlastne pudrový a takýto make-up. Trošku nepraktický podľa mňa v tom, že ak by ste si ho chceli zobrať so sebou do kabelky, tak prípadne si musíte zobrať ešte nejaký štetec k tomu alebo niečo, pretože nie je k tomu nič. Ak by tu bol priestor na nejakú labutinku podľa mňa, tak by to bolo možno také praktickejšie. No ale poďme sa na to pozrieť. Nie som si istá teda tým otieňom, ale tak uvidíme. Vyskúšam to s takýmto kabuki štecom. Ja som vlastne tento make-up ešte neskúšala, tak poďme sa na to pozrieť, ja to skúsim vám takto ukázať. Ono vidíte, že to trošičku aj práši, takže takto to aj trošku oklepem. No a vyskúšam si ho teda naniesť. Tak v prvom rade ten odtieň, mám pocit, že je na mňa taký trošku studenejší. No ale pokúsim sa ho vyskúšať aj tak. V prvom rade, čo som si všimla, takže zmatňuje, ale krytie je také, by som povedala, len veľmi, veľmi jemné. Pravdepodobne asi bude vhodnejší skôr pre tie z vás, ktoré nemáte nejaké výraznejšie nedokonalosti, ktoré chcete len takto pekne zmatniť a zjednotiť pleť. Je to s týmto menším štetcom také trošku pracnejšie, tak ja si skúsim na to zobrať takýto väčší kabuki skosený. Ten make-up by asi bol, takže naozaj to krytie je dosť slabé na mňa, takže naozaj na veľmi možno dokonalú mladú pleť to bude fajn. Aj ten odtieň zdá sa mi celkom pekný, celkom mi aj s pleťou tak splínul, ale určite to asi nebude pre tie z vás, ktoré hľadáte nejaké výraznejšie krytie, také plné krytie, ale podľa mňa na leto, na jar, kedy vlastne máme radi na pleti niečo také ľahšie, tak možno, že to bude fajn. Vyzerá to na pleti celkom pekne, pekne to pleť zmatnilo, vyhladilo, takže zatiaľ uvidíme. Prihlásim sa vám potom ešte trošička neskôr a potom si ešte trošku tie produkty zhodnotíme, ale ideme ďalej, pokračujem druhým produktom, ktorý je očný tieň. Mám odtieň 310, tento očný tieň som si neobjednala, ale dostala som ho. Ja by som si ho neobjednala asi v takejto prirodzenej farbe, skôr by som išla do
do tých takých zemitejších, hnedších odtieňov, ale môžeme sa na neho pozrieť, že on je pigmentovaný celkom pekne, ale naozaj, keďže ide o takú prirodzenú farbu, tak len veľmi taktiež slabo bude vidieť na viečku. Ja ho vyskúšam použiť aj s týmto podkladom. Na to pravé oko si podklad nedám, na ľavé oko si ten podklad dám, aby som videla, či vlastne to predĺží trvácnosť toho očného tieňu. Na jedno oko si ho nedám kvôli tomu, že vlastne ak chcete používať tú takú čistejšiu kozmetiku, tak ten podklad asi úplne taký čistý nebude. Tak, poďme na to. Vezmem si na to takýto štetec obojstranný a nanesiem si ho s tým štetcom na očné viečko, ale ako som spomínala, je to veľmi taká prirodzená farba, takže asi len veľmi málo bude vidieť tento tieň. Ale možno je to skôr taktiež tento tieň pre tie z vás, ktoré sa radi líčite len tak jemne. Možno chcete nejaké tie žilky na očnom viečku zakryť a tak. No a mám tu taký obojstranný štetec, takže s tým druhým koncom si ho nanesiem takto ešte trošku pod, do tej spodnej línie rias pod oko. Celkom sa s tým tieňom pracuje dobre. Trošku práši, ale to mne vôbec nevadí. Takže takto asi vyzerá. No a teraz skúsim si ho naniesť na druhé oko, kde som si predtým dala ten podklad. Musím povedať, že mám pocit, že aj keď tento tieň práši, tak trošku ťažšie sa naberá. A použijem ho aj tu na teda do tej spodnej časti oka, do linie spodných rias. Tak toto bude naozaj také prirodzené, veľmi jemné líčenie. Takže vyzerá to asi takto. Taktiež prirodzený, veľmi odtieň. No a ideme sa pozrieť na posledný produkt, na ktorý som sa najviac tešila, a to je táto špirála Lashed Up. No a má takú prírodnú kefku. Takže poďme, ešte som ju naozaj neskúšala, tak prvýkrát takto na video. No trošku mi tu opadla pod oko, ale to je aj z toho dôvodu, že ona je na začiatku celkom taká mokrá, keďže som ju ešte nikdy nepoužívala. Ale riasy robí, myslím si, že celkom pekné. Pekne ich oddeľuje, nezlepuje. Takže to sa mi celkom páči. Vyskúšame druhé oko. Musím povedať, že jedna vrstva a vyzerá to celkom pekne. Som veľmi milo prekvapená z tejto špirály. Takže nanesím si ešte jednu vrstvu a uvidíme, čo to urobí. Keďže je taká mokrá, tak nemusím ju ešte raz ani namáčať naspäť do tuby. Páči sa mi, aké robíte moje myhalnice dlhé. Naozaj ich veľmi pekne predĺžuje. Takže tak, špirála vyzerá asi takto. Musím povedať, že som veľmi milo prekvapená z tej špirály. Ja si teda ešte toto tu trošku upravím. No a prihlásim sa vám v priebehu dňa a uvidíme ďalej, ako sa tieto produkty budú správať na pleti. Takže zabudla som vám predtým povedať, že ako som sa líčila, bolo asi 11 hodín a teraz už sú asi 3. Ja to točím teraz, pretože už potom pôjdeme von a večer už by som to nestihla natočiť, aj už asi svetlo nebude. No, takže si poďme zhodnotiť tie výrobky po nejakých tých 4 hodinách.
Tak, z čoho ja som veľmi milo prekvapená, je tento make-up. Ja som naozaj nečakala, že sa mi bude tak páčiť, ale postupne, keď som sa počas toho dňa chodila pozerať do zrkadla, ako sa ten make-up správa, tak povedala by som prvá vec, že má pocit, že sa lesknem oveľa menej, ako keď používam bežný make-up, ktorý ešte musím aj zapudrovať, čiže toto v podstate je také ako keby dva v jednom a ja si myslím, že na leto mi to bude úplne stačiť, aj keď má to teda slabšie krytie. No a ďalšia vec, čo by som povedala, je, že vyzerá veľmi pekne prirodzene, že ja mám pocit, že ho vôbec na tej pleti nie je vidieť, takže za mňa spokojnosť a mám pocit, že v lete bude patriť môjim obľúbeným produktom. Čo sa týka tohto očného tieňu, tak to taktiež môžete sa pozrieť, že stále pekne drží. Aj ten, ktorý som si dala bez podkladu na tomto oku, aj ten, ktorý som si dala s podkladom. Mám síce pocit, že tam, kde som si nedala podklad, že o trošilinku sa mi zbieha do tých vlastne čiarok, ale naozaj len veľmi jemnučko a pekne to drží na pleti. Čiže aj ten očný tieň hodnotím pozitívne a skôr ja by som sa pozerala na tie také, ten taký hnedší odtieň, ktorý je tam jeden. No a čo sa týka špirály, tak to taktiež ma veľmi pozitívne prekvapila. Robí také prirodzenejšie myhalnice. Určite to nebude nič také výrazné, ako robia špirály moje obľúbené Euphoric alebo Big N Phenomenal. Ale tým pádom, že je taká prirodzenejšia, nezlepuje, mám pocit, že mi veľmi pekne predĺžuje tie myhalnice, že naozaj sú veľmi pekne dlhé. No a tým pádom dá sa aj pekne navrstviť. Čiže možno, ak chcete ju ešte výraznejšiu, tak bude sa dať aj navrstviť. Takže ja hodnotím tieto produkty veľmi pozitívne. Veľmi milo ma prekvapili, naozaj nečakala som to až tak. Takže určite tie bližšie špecifikácie, čo to obsahuje a určite vám aj zloženie odfotím na blog. Čiže môžete si pozrieť aj môj blog lifeismystyle.blogspot.sk. No a ako som vám spomínal, neskôr vám napíšem aj o tých samotných krémoch. No a budem rada, ak mi napíšete váš názor, či ste túto dekoratívnu kozmetiku vyskúšali, či sa vám páči alebo nie. No a poďme, kľudne mi môžete napísať aj, čo na to hovoríte na takýto typ videa, či by ste možno chceli takéto videá častejšie alebo možno prípadne s akými produktmi by som ich mohla natočiť. Tak to by malo byť všetko. Dúfam, že máte krásny deň a určite budem rada, ak sa uvidíme od ďalšieho videa. Ahojte!